Miesto autoumýváreň v Poprade, úloha vydrhnúť štvorkolesového tátoša do čista. Mladý vodič dovnútra svojho auta strieka desiatky litrov vody a pritom sa spokojne usmieva. Palubná doska, sedačky aj okná znútra. Najskôr dobre napeniť a potom opláchnuť. Ako sa mladíci tvárili, keď do premočeného auta nastupovali a došli vôbec domov, tak to už toto video nezachytáva. Skúsime ich preto nájsť. A to je jeho auto? Hej. Majiteľom je Michal z Batizoviec, ako hovorí, nebola v tom žiadna stávka ani žart. Mal som múka psa a smrdelo toto. Tam som musel všetko vystrikať. Ako ste odišli? Tá pekne. Keď ste sadli do auta, zadok nebol mokrý, nohy nečľupkali? Hej, bolo všetko mokré. Po pár kilometroch preto zastavili na benzínke, hodili 50 centov do vysávača a vodu vysali. Pekne štartuje, radio ide. Určite je to nejaké šťastie, že neodpalilo riadiacu jednotku alebo čokoľvek, čo je elektronické. Podľa autora tohto videa mladíkov si nakrúcalo minimálne 12 okolo idúcich vodičov. Zábery začínajú valcovať internet. Toto originál. No. Už keď robil, tak robil riadne. A teraz budete hviezdy. Hej. No. Čo zrobím? No a ak bude treba, svoj rázne očistné kúsky si zopakuje. Treba sa starať o auto. Marek Vdenčák, televízia Markíza.